No takže čaute, vítam vás u nového videjka, kde budem hrať Brawl Stars. Dneska tu môj kamarát nie je, som tu iba ja. A ako vidíte, idem si otvoriť box. Toto mi tu niečo vybehlo. No, konečne ten box. Ja som moc nehral dlhšie som Bravko, takže ho mám len taký maličký. Ale pozrime sa. New skin na Gasa. Dobre. Nádhera. Toto všetko som dostal. A teraz si ideme otvoriť nejaké vecičky, čo mám za free v shope. OK. Mám tu teda tých vecí celkom dosť. Alebo to sa mi len zdá. Tu sú nejaké wafle. To je niečo nové. Napíšte do komentárov, že aké nové sú tie wafle, alebo čo to je vlastne. Ešte tu máme toto. OK. Nové questy. No, aspoň teda tento jeden. No, takže asi som už prišla na to, k čomu sú tieto wafle a ja ich mám 460. Tým pádom si idem otvoriť tento najdrahší nejaký pack, či čo to je. Idem si ho kúpiť. Uvidíme, čo mi z toho padne. A mám skin na Janet. No, pozrime sa. OK. Asi si dám toto. Po prípade ja neviem ani, že čo to je, takže len tak randomne stláčam. OK. Toto som si vyzbieral. No takže dneska mám cieľ taký, že si musím dať čaka na Hypercharge a chýba mi k tomu fakticky, že málo. A budem hrať s každým mojim brawlerom Trio Showdown. Takže prvý brawler bude Shelly na Hypercharge. No, takže už sa nám to načítalo. Som s 8-bitom a Barleym, no toto bude podľa mňa celkom ťažší, lebo Shelly je starting brawler. No, uvidíme. Ako to bude. To na nás útok. Aha, ojoj, som sám a ide na mňa Shade. O ne. Dobre, už je tu niekto. Už tu niekto je. Dobre. No, takže zabili sme aj... Už sú tu len 3 týmy, zabili sme Bulla. Posledný! Pomoc! Edgar! Poď! Edgar! Nice, zabil som. Už je len showdown. Takže sú už len 2 akože týmy. To veľký Frank. Áno! Pozor, ešte sa tu spawnuje Shade. Ušiel som mu. Už je tu len Edgarisko, tresko, plesko. Áno! Zabil som Edgara, prvé miesto, za toto musíte dať odber. Blížime sa k 100 odoberateľom, tak prosím, dávajte odber. No, ďalšia hra bude s Coltom. Ojoj. Tak toto bude také, že vyrovnané. Ale máme Spikea a Broka. Takže uvidíme. Ja s Coltom neviem hrať. Takže uvidíme. Zabil ma Edgar, to bola veľká škoda. Furt sú tu 4 týmy. Yes, zabil som tú novú, toho nového brawlera, tú Minu, či ako sa volá. Pozor na mňa, Edgar! Zas som zomrel. No nič, bohužiaľ s Coltom 4. miesto.
Nevadí. Ďalšia hra bude s Darylom. Už sa teším. Daryl, akože ja ho mám celkom rád, aj za ňoho viem celkom dobre hrať. To je Sandy a Edgar, no oni ma dajú. Nevadí. No bohužiaľ s Darylom tretie miesto, ako tretie miesto je v pohode, ale však veď nevadí. Ďalšia hra bude s mojim milovaným Edgarom. Nemyslíte si, že Edgar je úchyl, ale Edgar je veľmi dobrý hráč. A hrám na ňom veľmi, veľmi dobre, takže ho mám veľmi, veľmi rád. Toto bude ťažké. No, pozrime sa. Furt sú tu 4 týmy. To ma veľmi štve. Tu je Mac. OK. Ďalší kill. Pôjdem asi na... Vieš čo? Sú tu už 2 Mac. Idem na tohto Edgariska. Nie! Dobre, dal som ho. Mám Hypercharge s ultinou a idem na Mac. No, nepodarilo sa. Nie, Edgar! Dobre, dal som ho. Skáčem preč. Ojoj. Už sú tu len 3 týmy. Dokonca už len 2. Ach jaj. No, už je tam len Macy. Či vlastne ako sa volá. Nevadí, druhé miesto, to je dobré. Star Drop. A Rare. Ďalší Star Drop. Super. Škoda, ale dobré. No, hrám s Janet. A už sú tu len 2 týmy. A sú tu 2 týmy. Uvidíme, kedy ich nájdeme. A máme prvé miesto s Janet, je to tam. No, takže mám tu prvý Star Drop, super rare. Druhý Star Drop, rare, nevadí. No, takže hral som s Čakom, to sú nejaký, keď budem hrať s nejakými brawlermi tak niekedy vám to neukážem, ako som hral, lebo by toto videjko bolo strašne dlhé. S Čakom som hral, vyhral som prvé miesto. Takže teraz hrám s Greyom, v mojom týme aj Chester a Barry. Uvidíme, ako to dopadne. Pozor, tu je Griff. No, yes, dal som kill Griffa. Už sú tu len 3 týmy. Už sú tu len 2 týmy. Teraz tu bude veľký boj. No, máme to. Áno, prvé miesto s Greyom. Dávajte odber. Nice, hral som starou a vyhral som prvé miesto. Za každé prvé miesto, prosím, dajte odber. Kto ešte nemá do mňa odber, tak prosím, dajte ho, lebo keď dáme 100 odoberateľov, tak vyjde špeciálne videjko. Takže, prosím, dávajte odber. No, takže prvý quest sa nám už za chvíľočku splní, pretože si môžem vylepšiť Čaka na Hypercharge. Takže už len stlačím a mám ho na Hyper. No, takže idem hrať s Fangom. Dúfam, že vyhrám. Lebo ako s Fangom som dobrý, ale mám ho len na 3. No takže s Fangom som dal 2. miesto. Podľa mňa je to akože dobrý úspech. Takže hrám stránkom, už tu 3 týmy. Tu je niekde Shade, Draco. Pozor, neviem ani kto ma zabil, aha, Bass. 2. miesto stránkom. Ako je to dobré, ale prvé je lepšie. No s Nitou 2. miesto. Ďalší brawler
bude tuším Bull. Aj som sa trafil, je to Bull a na Bulla vám tiež nenatočím, ako budem s ním hrať, pretože moc dlhé videjko a nebolo by to moc dobré. A napíšte ináč dole do komentárov, že či máte radšej odo mňa dlhšie videjka alebo také kratšie. Podľa toho ich budem robiť. No takže s Bullom som dal 2. miesto. Hral som s Brokom a vyhral som nejako moc rýchlo 1. miesto, pretože ja som rozbil že 1 čestku a už tam boli že 2 týmy, takže to bolo fakticky že rýchlo. No, idem hrať s El Primom, toto vám natočím, lebo El Prima mám celkom rád a viem za ňu celkom dobre hrať. Ale ako vidím týchto súperov, no, uvidíme, ako to dopadne. Odviem to za pár česiek. No, takže idem okúknuť to do stredu. Aha, už sú tam nejakí tí bravlery. Som v strede. OK. Si tu idem len takto. Tohto Edgara alebo tohto Douga, ale ten ma dal na 2 hity. Škoda. No a už aj rovno koniec, lebo 4. miesto. Veľmi veľká škoda, ale musíte uznať, že tam boli silní súperi. Hral som s Barleym 2. miesto, za to, že je rare brawler a je taký, že nie moc dobrý a mal som silných superov, tak 2. miesto je podľa mňa celkom v poho. Idem si tu niečo otvoriť. OK, za chvíľu dostanem Franka. Sa čudujete, že prečo za chvíľačku dostanem Franka. Neviem, či som v minulom videu som to hovorila, budem sa zase opakovať, že keď som bola na dovolenke, tak mi zmazali účet a musel som ísť všetko od znova. To je veľká škoda. Teraz idem hrať s Pokom. Ozvem sa vám, keď sa uvidí, na akom mieste som skončil s Pokom. No, takže prekvapene som sa dostal s Pokom na 1. miesto, aj keď myslím, že to za mňa odohrali tí moji spoluhráči, pretože ja som vždycky, skoro som zabil Jessie, ale vždycky proste oni ma zabili, nejakí random typkovia a oni to všetkých, mojich spoluhráči všetkých zabili. Ja som bol furt len mŕtvý a speketil som ich, takže teraz idem hrať s Rosou. Takisto sa vám ozvem ako s Pokom, že na akom mieste som skončil. No s Rosou som skončil na 2. mieste a teraz som sa už aspoň zapájal do toho, že som nejaký high kilo. No takže teraz idem hrať s tou novou brawlerkou. Sa volá, že Miha alebo Mina. Ja neviem, je úplne že meno. A to je môj posledný brawler, pretože s inými som hral, tých som vám tu už nedal. A s nejakými som skončil na 3., s nejakými na 2., s nejakými na 1. Na 4. som, chvála Bohu, že neskončil. Takže už len túto snáď vyhrám teda 1. miesto. S touto Mínou, alebo ako sa volá. A ináč napíšte do komentárov, že ktorý je váš obľúbený brawler. Nice. Celkom veľa kilov som dal. Ale teraz už musím šprintovať preč, lebo mám málo HP. No, už ich mám nabité. No takže už sú tu len 2 týmy. Prosím, nech to je 1. miesto. Už len tohto Bo. Kolet. No, áno, 1. miesto a dal som aj posledný kill. Je to tam, za toto musíte dať odber, musíte. Prosím vás. Dajte ten odber, like, bol by som veľmi rád. Rozbombite to tlačítko. No takže je tu koniec videa. Ešte raz vám ukážem moje ID
Admirer Danmo 9, keby ste sa ma chceli dať za frenda, tak kľudne môžete, ja vám to kľudne akceptnem, môžeme hrať spolu. Je tu teda koniec videjka, lúčim sa s vami a teším sa na ďalšie videjko, ktoré predpokladám, že bude už aj s mojim kamarátom a napíšte do komentárov, aké myslíte, že to bude videjko, pretože to bude špeciálne videjko, pretože sme dali 77 odoberateľov za pár dní, takže ďakujem a čaute.